stretnutie číslo 5 ani nie je tak o nejakých individuálnych skúsenostiach, ale skôr o tom, či tú vážnosť toho stretnutia dokážeš vládnuť v hlave. Ale ono, čo mi sa najviac páčilo, je ten konec a to fandenie jedného aj druhého. Prvý semifinálový zápas, trošku pomalšie sme sa rozbiehali, čo bolo aj vidieť, ale potom sme do toho dali energiu a myslím si, že potom sme už držali zápas pod kontrolou. 5 to go. 5 to go. Okay. Yes, sir. 1 down. 1, 2, 3, 4, 5 to go, baby. 5 to go. Všade ty som Víme byť najlepší, aj keď ide o športy. Pochádzajú od talcov viacerí borci. Ak cítiš tento slovo, ak to cítiš takto presne, postav sa, spívaj sem tu refrén tejto piesne. Myslím si, že veľmi náročný zápas, veľmi vyrovnaný, v super atmosfére. Ďakujeme našim fanúšikom za podporu, bolo ich tu strašne veľa. Nevešiame hlavy dole, ten výsledok nie je taký, ako sme možno očakávali, ale bolo to tesné a verím, že urobíme všetko preto, aby v sobotu sme dominantnejšie vyhrali. Zápas sme ešte za 10 rokov nezažili a je to obrovský úspech nášho basketbalu. Levice! Modlil celý koniec. Takto som mal ruky dopnuté a modlil som sa. Zvládli sme to, tak pokračujeme v útorok. Dúfam, že to už ukončíme. Nech nemáme ďalšie problémy tuto. 5 minút pred koncom prehrávali o 11 bodov, ale my nejakým zázrakom sme sa vschopili a možno aj v tomto je sila nášho tímu, že dokážeme bojovať v každej situácii aj za pomoci našich skvelých fanúšikov, takže ďakujeme aj im za podporu. So I got back from my holiday. They left me open, so yes sir. Put on that right. Yeah, Levice sú podľa mňa fakt natoľko skúsený tým, že rozanalizujú si to. No, určite vedia aj dneska, kde boli tie ich slabé stránky. Spomínal si to obranné odstavovanie, veľa doskokov na strane Nitry a hlavne tam aj viackrát to zaznelo. Síce to boli ťažké strely, ale možno tam bolo treba byť ešte možno o pol kroka bližšie k tým hráčom, aby k tým ťažkým strelám vôbec neprišlo. Nemajú veľa času na oddych, treba zregenerovať a ja sa teším na vyvrcholenie tejto série a v tomto momente neviem odhadnúť, alebo nemám favorita, že ktorý by to bol, že kto postupí do toho finále. I
enjoyed it thanks to this crowd. They were amazing today. We hope in the finals we get the same support and let's win it all. Here we go! Ideme na to! Great win, great win. Good win. Let's go to the finals, baby. Finals bound. We not done yet though. 3 more. Yeah! And put this on right. We'll see y'all on Sunday. We got 3 more, baby.